Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Praha hlavní nádraží a Žilina, pravidelný príchod 14 hodín 6 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 7. Medzištátny povinne miestenkový vlak Supercity 241 Pendolino železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Praha hlavní nádraží, pravidelný príchod 14 hodín 6 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj. Medzištátny povinne miestenkový vlak Supercity 241 Pendolino železničnej spoločnosti Slovensko